Napol, napravo. Poď, pokračuj. Doletí to sem? Tu pred nami. Tricia, teraz. Beh. Tam je hore v okne, vidíš mu hlavu? Kde? Tak, to na moje 12. Áno! Nemôžeme, máme na ľavej nepriateľa nás rozjebu, keď sa budeme vrácať. Nemôžeme ustupovať! Ľudí nás rozjebu. Pozeraj, kde je. Hlava tak nehaší. Pokory, to tu dverách prosím, ďal. Hej? Keby si ju tam videl, tak mi zakryť, hej? To je hrudka. Kde sú? To iba za tým múrom, nie? Hej? To nebudem za to. Rovne som si za tento bordel sa nenatrča. Tam zase nie som tak dobre krytý, no. Dobre chalani, zakryjete ma, keď budem bežať naspäť. Michal! Michala dali? No dobre. To je zdravé. Ty na nich nespíš. Chalani, dobre. Je dole. Áno, ty skáč. Na mňa si skúšam. Ja si mohol kolímatr zapnúť. Hej. Laba, čekuješ mi ten chrbát, hej? To nerozviazal. Mohol ťa odstrieľať. Tu na minútu. Nie, nevieme. Sapo, nedáš toho snajpera za tým sudom? V tých dverách na tvojej ľavej. Počkaj, zabavím ho. Dobre. To piči. Dobre. Oha, slimák. Odkiaľ to jebú do piče? Z vrchných okien. Dostal pekne. Nádherne. Tak naše nemusel má 3 fragy už. My traja máme už 3 fragy. Dobre. Ďalší dole, dobre. Ty kokos, on žije. Sapo, máš pred sebou chlapa v tráve. Pekne. Kokos, to bola tretia, čo dostal do piči. 2 odo mňa, 1 od Sapa. Tak mu treba, no. Dostal to z blízky do piči, keď nepriznal. Jaj? Ale tak mal sa zdvihnúť, no ja som nevedel. Nekričal. Prebíja. Ktorá piča po mne strieľa. Alba, ty tu máš nejaké gule zvyšné? Som sa skoro posral, piče, čo vám jebe? To kto po mne strieľa? Ale počkaj, keď si to prebijem do piči. Neviem. No poďme holúbkovia. Fuj, Laba si zasral, Laba bež do piče. Ty kokos. To je kokos. Ježiš, ty vole, ty kokos. Ťahujem sa, 1, 2. Poď. Michal, bodla by mi tu podpora! Ako nenalieham na tom.
Niekoho, kto má flas? Sem, poď sem. Pozor, pozor. Čekuj prosím ťa túto stranu, hej? Hej! Modrá do piče, či aká... Čo? Už ho mám mlazníka. Trčí. Fú, ty kokos, páli vo mne rovno 12 hodín v tom okne, iba čelo mu trčí. Opa, trčko? Hej, kokos. Tam je v rohu. Dvera. Hej? No poď, Vládko. Ja si ťa podám. Vole. Moc krytý. Fú, ty kokos. Takto guľak popred mňa. Ujebte tam niekto toho sráča v tých dverách! Vezte toho. Fú. Ako kam? A cez tú budovu to nikto netlačí, či čo? Nestrieľajte po mne, nemám košelu do piči, bude to boleť. Kokos tam prebehol v tých dverách, kurva. No vidí buzik, ale by som ho dostal ty kokos len. Počkaj. Zakry ma tú stranu, prosím ťa, len tak námatko. Není tam, dobre. Skrýva ako budna. Pohoda? Čo? Pohoda? Či sa ti rozjaguť brýle? Ty tak nafúkaj, tak po odhadu. To je vás. Koľko tam len stojí? Pič! No tak toto mi nevadí, že to nedostal, kurva. No toto je také divnoké, no. Taká chra. Kokot. Prebijam! Áno! Nepočujem! Rýchlo, nie, že niekoho zajebeš. Ale ty sa nezvykneš hádať. Že ty sa nezvykneš hádať, čo sa hádaš? Ale veď hej.